Tak Domi, the floor is yours. Ďakujem. Takže ja len dúfam, že niekto z toho nedostane epileptický záchvat. Ak máte také tendencie, tak sa nepozerajte radšej na tie slajdy, aby ma počúvajte. Ja iba skúšam, že či... Lebo Norby mu to neprepínalo, tak ja sa pozerám, že či mne to prepína. A vyzerá, že hej. Takže veľmi vás vítam, teším sa, že ste prišli. Moja prednáška je na tému, prečo robíme to, čo robíme. A teda za každým nejakým tým, čo robíme, stojí nejaké naše rozhodnutie. A chcela by som vás previesť experimentami, ktoré používame my, neurobiológovia, v tom, aby sme pochopili, ako mozog funguje. Niektoré z tých experimentov sú veľmi staré a už sa nedajú zopakovať, tak iba aby ste sa nebali, že ich ešte takýmto štýlom robíme aj teraz. Takže samozrejme, že keď rozmýšľame nad tým, že ako sa mozog učí, už ste počuli o tom, že asi tam zohráva nejakú úlohu genetika, nejakú úlohu prostredie. Ale pri skúmaní zmyslov sme chceli pochopiť, že ako veľmi tam pri tom vývoji toho mozgu zohráva to, ako interagujeme s tým prostredím. Bol navrhnutý experiment, kde malé mačiatka, ja viem, áno, je to strašné, malé mačiatka, niekoľko týždňové, ktoré ešte nemali úplne vyvinutý zrak, boli zavraté do takého kužela a ten kužel mal prerušovanie akože okienka. A jedno z tých mačiatok bolo vlastne spravené, teda bolo ten experiment navrhnutý tak, že bolo pripevnené o stožiar, dobre, už to naozaj nič nevidno, dobre, a o stožiar a kráčalo vnútri toho kužela. S tým, že sa vlastne mu vyvíjal zrak, ale tak, že kráčalo a vnímalo ten okolitý svet. Druhé mačiatko bolo pripevnené o ten stožiar do takého niečoho ako kolotoč. Čiže keď pôjdete na kolotoč, tak si môžete na to potom spomenúť. No a vlastne tento experiment ukázal, že pokiaľ to mačiatko neinteragovalo s tým prostredím aktívne, a teda nekráčalo, tak jemu sa nevyvinul správne zrak. Čo to znamená? Bolo, že neskôr to mačiatko malo problém s niektorými úlohami, ako napríklad, keď tam bola fingovaná priepasť, nevedelo rozoznať, že tam je tá priepasť. Alebo keď sa blížil nejaký objekt, tak nemalo ten reflex žmurknutia. Takže toto hovorí o tom, že keď sa náš mozog rozvíja, a nám sa aj v dospelosti rozvíja ten mozog, je veľmi dôležité, ako ho používame a ako interaguje s tým prostredím. Čo sa týka samotného rozhodovania, tak ďalšie typy experimentov, ktoré poukazujú na to, ako strašne veľa z nášho rozhodovania je vlastne podvedomého, boli nastavené tak, že bola skupinka mužov a týmto mužom boli ukazované fotky žien, rôznych žien, tuto je ukázaná tá istá žena, a mali sa vlastne na základe nejakých sympatí rozhodnúť, či sa im tá žena páči alebo nie. Veľmi konzistentne muži ukazovali, že sa im páčia ženy, ktoré mali umelo zväčšené zreničky. To som nemala naplánované, ale teraz to tak vyšlo celkom. No a vlastne to ukazuje to, že náš mozog podvedome si vyberá nejaký znak, ktorý akože naznačuje, že táto žena je nejakým spôsobom prístupnejšia, pretože rozšírené zreničky mozog rozoznáva ako signál vzrušenia. Takže potom, takže vlastne strašne veľa z tých rozhodovaní, ktoré robíme podvedome. Už som prepla slajd. No mne tu ukazuje niečo úplne iné, ale áno, toto je ten správny. Keď som vám rozprávala o tých mačiatkách a zdalo sa vám to možno kruté, tak teraz vám porozprávam o takom experimente, ktorý bol robený na ľuďoch, teda dosť dávno alebo dávnejšie, kde z nejakých samozrejme lekárskych dôvodov bola prerušená komunikácia medzi pravou a ľavou hemisférou. Čiže máme pravú a ľavú hemisféru nejakým spôsobom spojenú a táto komunikácia bola prerušená. No a teraz sa vlastne robili experimenty na týchto ľuďoch, ktorí mali prerušené, volá sa tá štruktúra, že corpus callosum. A s tým, že vlastne im dali ako keby doprostred zrakového pola nejakú zábranu a jedným okom ten človek videl sliepku
a druhým okom videl zasneženú krajinu. No a následne, potom ako teda toto videli, tak im boli ukázané rôzne obrázky a mali si vybrať, že ktorý z tých obrázkov im akože zapadá do toho, čo videli. No a vybrali sliepku, lebo tam bol medzi tými obrázkami sliepka, ale nebola tam obrázok zasneženej krajiny, tak miesto toho si tam mozog doplnil to, čo bolo najbližšie k tomu, a to bola lopata. No a keď sa ich potom pýtali, že dobre, ale prečo ste vybrali vlastne sliepku a lopatu, tak ten mozog si dotvoril príbeh, kde tí ľudia vlastne povedali, že však tá lopata je veľmi dôležitá pri čistení kurína. Týmto chcem povedať to, že náš mozog mnohokrát si dotvorí akýkoľvek príbeh iba preto, aby mu to dávalo nejaký zmysel. Konzistentne s týmto je ešte jeden veľmi zaujímavý experiment, a potom vám už poviem iba jeden, takže toto už nemusím držať aspoň, v ktorom to už nebolo také drastické, nikomu nič neodsekávali, neprerušovali žiadne spojenia, ale existuje taká metóda, volá sa transkraniálna magnetická stimulácia. V tomto experimente mali ľudia akože sa rozhodnúť, že či pohnú pravou alebo ľavou rukou, následne ohlásiť, že áno, rozhodol som sa, a následne teda tou rukou pohnúť. No a teda takto sa tí ľudia nejako cvičili a po nejakej dobe im boli aktivované umelo pomocou tej transkraniálnej magnetickej stimulácie centrá, ktoré ich nútili pohnúť určitou časťou. A čo bolo na tom veľmi zaujímavé, oni teda konzistentne zdvíhali tú ruku, ktorá časť bola stimulovaná, ale čo bolo na tom zaujímavé, bolo, že všetci si mysleli, že to rozhodnutie urobili oni. Oni nevedeli, že to bolo nejakým spôsobom zmanipulované a naozaj boli presvedčení o tom, že to rozhodnutie spravili oni. Ešte jedna taká zaujímavosť pri tomto, že samozrejme sa hneď aj sa pozeralo, že kedy sa zasvieti to centrum, ktoré zodpovedá za to rozhodnutie. A bolo to 7 sekúnd predtým, ako ten človek ohlásil, že sa rozhodol. Takže naozaj, že tie rozhodnutia v našom mozgu prebiehajú veľmi rýchlo a veľmi koordinovane a zároveň my si doplňame príbeh, že sme to rozhodnutie vlastne spravili my. Dobre, ďalší slajd. No a tu sa tak postupne už dostávame k pointe, a to je to, že my máme pocit, že sa rozhodujeme, že či ideme na zmrzlinu alebo na pivo, a zároveň ešte máme aj pocit, že my sme si práve v tejto chvíli náhodne vybrali, že si dáme jahodovú a nie pistáciovú. Ale ukazuje sa, že všetky tieto rozhodnutia, ktoré robíme, sú naozaj výsledkom obrovskej interakcie našich neurónov, o ktorých ani nemusíme tušiť, že tam sú. Napríklad môžeme mať veľmi zlú skúsenosť s človekom, ktorý mal oblečené tričko jahodovej farby a proste nikdy si tú jahodovú zmrzlinu nevyberieme. Súvisí to s tým, že v našom mozgu jeden priemerný neurón je spojený s tisíckami ďalších neurónov. Veľakrát v učebniciach vidíte také tie jednoduché obrázky, že jeden neurón a druhý neurón oni akože komunikujú, ale to je veľmi zromantizované, je to naozaj, že jeden, ktorý ide napríklad z motorického kortexu, môže byť spojený s pamäťou, môže byť spojený s emóciami a toto všetko sa deje naraz a z toho vlastne vyplynie, že aký druh rozhodnutia urobíme. Ďalšia vec, ktorá do toho vstupuje do hry, sú neurotransmitery. Asi ste už veľmi veľa počuli o dopamíne. S tým súvisí aj práve to pivo, lebo to je taký jednoduchší dopamín. Ale čo to ešte viac komplikuje, je, že my si nevyberáme iba na základe nejakej odmeny, ktorú vtedy získavame, ktorú napríklad spustí dopamín, ale v tom istom systéme, ako hovorím, že sú tie neuróny prepojené, zohrávajú úlohu aj ostatné neurotransmitery, ako napríklad oxytocín a serotonín. Takže môžeme ísť na predposledný. Dobre. Takže, ako to teda je? Teraz som vás, hádam, presvedčila o tom, že robíme rozhodnutia a vlastne ani nevieme, že ich robíme. A ešte do toho vlastne si
sami domyslíme, že my sme spravili to rozhodnutie, ale existujú vlastne stratégie, ktoré ukazujú, že napríklad aj ľudia závislí na kokaine. Ja viem, že o tom sa nežartuje, že už sa to niekomu aj nevyplatilo, ale že títo ľudia môžu si spájať napríklad užívanie toho kokainu aj s jeho konsekvenciami a vtedy sa neaktivujú iba tie podvedomé dráhy toho rozhodnutia, ale aj štruktúra v mozgu, ktorá súvisí s vedomým rozhodnutím. Takže napriek tomu, že máme veľakrát pocit, že všetko máme pod kontrolou, nemáme, ale keď si to uvedomíme, že nemáme, neznamená to, že s tým nevieme nič urobiť. Posledný experiment, ktorý spomeniem, sa volá, že Iowa Gambling Experiment a išlo tam o to, že boli 4 balíčky kariet, pričom A a B balíčky dávali veľmi vysokú výhru, ale zároveň sa tam náhodne zvykla vyskytnúť aj karta, ktorá mala zase strašne veľkú prehru. Potom boli balíčky C a D a tie dávali konzistentne, ale oveľa menšiu výhru. No a teda ľudia sa začali hrať túto hru a po nejakých 10-20 kolách približne pochopili, že aha, dobre, takže A, B sú tie riskantné a je pre mňa výhodnejšie, aby som radšej ťahal C a D, lebo tam síce naberám tú výhru pomaly, ale nestratím toľko. No a čo tento experiment ukázal, že teda ľudia, normálni ľudia, ako my, hej, aspoň v tomu verím, tak sa teda naučili a potom ťahali to CD. Zároveň ale mali skupinu ľudí, ktorí mali nejakým spôsobom poškodené to vedomé rozhodovanie, čiže mali nejakým napríklad infarktom alebo tak poškodenú prefrontálnu časť kortexu. A títo ľudia sa toto stále nevedeli naučiť a stále ťahali AB. Takže tým by som iba chcela povedať, dúfam, že to teda vyznieva optimisticky, lebo ja som optimista, že napriek tomu, že robíme veľa rozhodnutí podvedome, vieme sa vďaka vedomým rozhodovacím procesom v prefrontálnom kortexe rozhodovať aj správne a teda je to naša zodpovednosť. Dobre, na záver, ďalší slajd. Napísala som knižku. A je tam, ďakujem. Toto podľa mňa bola kopa podvedomých procesov, čo sa tu teraz odohrali. Ja som vás nič nenaučila, veď. No ale teda sú tam rôzne témy, ak vás zaujíma mozog, čo dúfam, že vás zaujíma, teda svedčí to o tom, že ste prišli, tak budem rada, keď si ju prečítate a dáte mi vedieť, ako sa vám páčila. Ďakujem.